by som sa vrátila k tomu rokovaciemu poriadku, že povedali ste, že to platí, ale včera sme videli zase takú potyčku s Igorom Matovičom, že teda, či to bude riešiť tento rokovací poriadok, že on tam vlastne pokrikoval na ministra aj na vás, alebo to bude vyslovene platiť len v rokovacej sále, že na chodbe si môžu robiť, čo chcú. Etický kódex, ktorý sme tiež schválili pri zmenách v rokovacom poriadku, sa samozrejme zameriava na správanie sa poslancov nie len v budove Národnej rady a prípadne v pléne, ale všeobecne vo verejnosti. Včerajšie vyjadrenia Igora Matoviča, ktoré ja považujem za hysterické a neprisluchajúce podľa mňa normálnemu človeku, určite budú predmetom zrejme opäť podnetu na mandátovo-imunitný výbor, pretože rokovací poriadok tu platí od 15. Už keď som pri tejto téme, ešte si dovolím jedno vyhlásenie urobiť, že chcel by som sa priznať, že som kryl aj vraždu amerického prezidenta Kennedyho a pokus o vraždu amerického prezidenta Trumpa, ak by náhodou ešte mal niekto potrebu sa dať nejak vyjadrovať k nejakým nezmyslom. Dobre, takže áno, myslí na to ten nový rokovací poriadok.